Krásna, silná skladba, o tom sa tiež dnes budeme rozprávať a budeme spomínať na vaša patejdlá, ale začneme hneď práve teraz tak robiť s Jurajom Čurným, pretože je to hudobný expert, človek, ktorý sa vôbec absolútne vyzná a naozaj má veľké množstvo informácií, ktoré sa týkajú života a kariéry vaša patejdlá. Presne o nej hodíme pár slov práve teraz. Dobré ráno na diaľku aspoň, ahoj. Ahoj, dobré ránko. Máme trošku problém, nepočujeme ťa. Ja vás počujem. Super, už aj my. Tak poďme k tomu Vašovi. Čo robil Vašo predtým, ako sa stal hudobníkom? No, on bol v podstate len, venoval sa celý život svoj len hudbe, pretože aj kapela vznikla na ľudovej škole umenia, kde sa stretli s Jožom Rážom, s Jurajom Farkášom a s Denom Balážom a tam v roku 1968 vznikla kapela, ktorá svoj názov však dostala až o 4 roky neskôr, teda v roku 1972, ale už v roku 1972 apríli, kedy ešte nemali chlapci ani 16 rokov, sa datuje ich vôbec prvé vystúpenie, údajne nedopadlo najslávnejšie, ale bol to dobrý začiatok. Oni hrali svoje prvé vystúpenia v Rači, v bare alebo vo vinárni U troch zajacov. No a kým sa dostali do tej slávnej éry v 80. rokoch, tak v podstate 12 rokov veľmi intenzívne cvičili a chodili po zahraničných, nie zájazdoch, ale výjazdoch, dá sa povedať, pretože vtedy sa chodilo hrať do barov na západe, oni boli alebo proste niekde inde ako v Slovensku. To znamená, že oni boli v Bulharsku, boli v Tunisku, boli vo Švédsku, kde väčšinou trávili svoje letné prázdniny, no a tam si zarábali na aparatúru. Je to niečo podobné, ako Beatles v Hamburgu získavali svoje skúsenosti práve tiež na takýchto typov podujatí. No ale Vašo žil hudbou v podstate naozaj od samých začiatkov, to znamená, že čo robil, kým sa začal venovať hudbe, je v podstate odpoveď na túto otázku, venoval sa hudbe. Tak skočme hneď do roku 85, lebo ty si veľmi pokryl krásne tie začiatky aj v podstate ako vznikali. Ale poďme na to, ako na ten moment, keď opustil Elán v tom 85. vydal sa trošku na solovú kariéru. Čo ho viedlo k tomu a aké okolnosti v danom čase prevládli a viedli to jeho rozhodnutie? No, v zásade to boli dve. Jedna z nich je, že vlastne formát rockovej kapely, ktorá predovšetkým musí koncertovať a vtedy Elan koncertoval 200 krát do roka, k tomu pripočítajme mesačné turnéje po vtedajšom Sovietskom zväze, už ho veľmi zväzovala, bola pre neho veľmi únavná, pretože on čím ďalej tým viac inklinoval ku skladateľskej a štúdiovej práci. No a samozrejme aj v rámci Elánu, kde mal takých veľmi silných aj autorských kolegov, ako je Jožo Ráž alebo Jano Baláš, jednoducho nemohol uplatniť svoj skladateľský talent, no tak sa dohodli a bolo to veľmi priateľsky, pretože tam bola ročná výpovedná lehota, to znamená, on už k 1.1.1984 musel oznámiť, že k 1.1.1985 odchádza. No ale dopadlo to najlepšie, ako mohlo, pretože Elán to nakoplo do tej druhej fázy ich kariéry, kedy vydali vôbec najúspešnejšie, najpredávanejšie album v histórii československej populárnej hudby Detektívka. No a Vašo Patejdl stihol v priebehu 4 rokov potom nahrať 4 solové albumy, urobiť soundtrack legendárnej Fontáne pre Zuzanu a urobiť fantastické pesničky pre Riša Millera, vtedy ešte člena Banketu, pre Beatu Dubasovú, Marcelu Leiferovú a mnoho ďalších interpretov. Čiže myslím si, že to dopadlo najlepšie, ako to mohlo, to znamená v tom roku 1985, aj keď to vyzeralo možno trošku dramatickejšie, ako to v reále bolo, to bolo správne rozhodnutie a prospešné pre všetkých. Presne, Juraj, toto si pamätám, ako to veľmi veľa ľudí prežívalo, že Elán sa rozpadol a už to nikdy nebude Elán, potom bola LPčka Rabaka, potom vlastne to bolo k tomu filmu, ale poďme späť k tomu Vašovi. Kedy sa vrátil do skupiny Elán? On sa vrátil v roku 1996, kedy Elán urobil také špeciálne turné k 15 rokom svojej profesionálnej kariéry, na ktoré pozval všetkých bývalých členov. No a to turné dopadlo dobre, no a zrazu zistili, že v podstate aj to fungovanie kapely, aj fungovanie populárnej hudby v rámci Československa už je trošku iné, ako bolo pred tými v úvodzovkách 11 rokmi. To znamená, dal sa už veľmi presne zadeliť čas, kedy Vašo sa venoval Elánu a kedy sa mohol venovať svojim vlastným projektom, či už svojim interpretačným alebo muzikálom, alebo v práci pre nejakých iných interpretov. Čiže v zásade myslím si, že to bolo opäť dobré rozhodnutie a aj vďaka tomu Elán úspešne funguje dodnes.
A poďme presne na to aktuálne obdobie, respektíve na to obdobie od toho 96. až po dnes, pretože Elán má status legendy a stále aktívne legendy. Čiže ako by si hodnotil práve toto obdobie a možno aj tieto roky, tie posledné, ostatné? No, v zásade Elán sa nakopol a prežil aj vlastne veľmi ťažkú haváriu Joža Ráža, no a na prelome tisícročí v podstate tá kapela sa opäť dostala tam, kde bola, dajme tomu, v tých 80. rokoch, to znamená, že vypredávala tie najväčšie sály a v roku 2003 bol ten pamätný megakoncert na Letnej pred 100 000 ľuďmi. Čiže to je pre mňa potvrdenie toho, že tá kapela má naozaj výnimočné postavenie v rámci československej populárnej hudby. Koniec koncov, keď potom pôjdeme rokmi, tak po návrate Vaša nahral Elán v podstate ďalších 7, alebo teda respektíve ďalších 6 alebo 6 štúdiových albumov. No a keď v podstate hrali posledné turné, ostatné turné v roku 2018, 50. výročie svojho založenia, tak je to vlastne jediný slovenský interpret, alebo československý interpret, o ktorom viem, že hral v najväčších športových halách v Československu, na Slovensku aj v Čechách, čo je naozaj niečo výnimočné. To turné v tých 14 koncertov videlo, tuším, viac ako 150 000 ľudí. Samozrejme, bol extrémne plodný, pokiaľ ide o tvorbu populárnej hudby. Mnohé skladby sú legendárne dodnes a takými zostanú na veky vekovce. Spomínali sme už skladbu Voda, čo ma drží nad vodou. Jožo Ráš naozaj kedysi povedal, že bude participovať na Fontáne pre Zuzanu 3, pokiaľ sa mu podarí, Vašovi teda, napísať niečo lepšie ako skladba Ak nie si moja. A to sa mu evidentne podarilo. Táto skladba síce nebola nikdy na žiadnom oficiálnom Elánovskom albume, ale ako vnímaš napríklad aj takéto solo výstrely? No, to nie sú solo výstrely, to je, povedal by som, imanentná súčasť tvorby Vaša Patejdla. On má na svojom konte už stovky skladie, myslím si, že už sa to bude pomaličky blížiť, možno aj k tisícke. A to, že on preslávil tie Fontány pre Zuzanu, tak to je logické a prirodzené. A konkrétne, keď hovoríš o tejto pesničke, Voda, čo ma drží nad vodou, tak je to skladba, ktorá dvakrát po sebe bola najhranejšou skladbou slovenských rádia, čiže dvakrát získala cenu SOZA v tejto kategórii, čo je absolútne výnimočná záležitosť, čo sa tohto týka. No a jednoducho, tá pesnička má taký potenciál a takú silu, že, a to je môj osobný názor, že keby bola v taliančine a naspieval by ju Eros Ramazzotti, tak je z toho minimálne celoeurópsky a necelosvetový. Takto si ju spievame my a sme na to hrdí. Juraj, ďakujeme ti veľmi pekne. To bola časť nášho spomínania. My sa dnes ešte spojíme a budeme ešte spomínať na tvorbu a život Vaša Patejdla.